Hľadám šerifa Joe Donesa. Som tu správne? Si tu správne. Moje meno je Carlson. Kit Carlson. Som šerifov priateľ. Aspoň tak by sa to dalo povedať. Volám ma Billy the Kid. Prišiel som za šerifom kvôli nedávnym incidentom s banditmi. Vy ste ten jeho nový pomocník? Dalo by sa tak povedať. Keby som bol ja šerifom, tak by som tu otvoril háveť už nejak vyhobil. Barman, poprosím, to čo vždy. Šerif momentálne hľadá stopy v prérii po banditoch. Tam ho nájdeš. Banditi v tej prérii neboli. Neviem, ak tam sú, neviem, tie sa ukrývajú, aby som musel byť úplne slepý, alebo čo fakt netuším. Ty si z cesty? Ja čo robíš v mojom meste? Som Billy the Kid šerif. Posielam vás Old City na výpomoc proti banditom. Na výpomoc? Povedz tým ľuďom v Old City, že starý Jordan si vie svoje problémy vyriešiť aj sám. Zemi! Tak tu ste, Chrissy. Mal sa vykačnúť na rady starého Carlsona. Celý čas boli tu pod nosom. Sid Ketchum. Suzy Lafayette. A Slab, zvaný The Killer, vodca skupiny. Presne tak, šerif. Prišli sme si po tvoju hlavu. Tak. Vy ste ale zbabelci. Ako to ty potka? Zastaviť ma v bare? Nie je to aj na vás trochu jednoduché. Ticho. Viete čo? Možno má starý Jordan pravdu. Zabijeme ho tu v salóne, kde nás nikto nevidí, alebo vonku, kde nás uvidia všetci. Dobre, šerifko, ako len chceš. Máš to mať dnes presne na poludnie, ťa budeme čakať tu v meste na námestí. Keď neprídeš, tak si ťa nájdeme kdekoľvek, kde budeš schovaný. Vykašľame sa na česť a podobne. Zabijeme ťa ako krysu, na ktorou si. Dávame na teba duel, nezabudni. Ste... V poriadku. Jasné, túto prácu už robím 30 rokov, nielen tak nejaký banditi nezastrašia. Čo s tým zvolal? Získal som nám čas na prípravu. Mám. No veď ste môj pomocník, nie? Tak poď, máme ešte nejakú prácu. No ako som vravel, budeme pripravení. Našťastie tu máme ešte niečo zo zbierky starého Al Gringa, môjho predchodcu, čo mi tu nechal. Máme tu rôzne zbranie, napríklad Schofield, ale nie ten iba pre slabochov. Tebe by sa hodilo napríklad Ref Carbine, alebo Vulcanic, alebo Winchesterka. Ja osobne používam toto, to je moja špecialitka, obyčajný nožík, vyklapací. A ty si Billy the Kid, však Billy the Kid, takže ty nepotrebuješ Vulcanic, tebe by sa hodila nejaká... No, Ref Carbine, nie? Ale ja už mám zbraň. Remington? Dobre, môže byť, tak... Zober si náboje. A ideme na niečo tvrdšie.
David, máš bang, alebo... Ja nemám, sorry. Si v pohode? Ale hej, trocha krvi. Asi pivo. Dynamit! Vedľa. Čo je? Biblia. Vravel som ti, treba na nich zákerne. Tak zákerne vravíš? Sakra. Výborné. Už len 2 životy. Uvidíme, ako to dopadne. Boha, máš pivo? Mám whisky, daj si. Co mi nepomáš? Opätovná palba. Tak už len my dvaja. Nech vyhraje ten lepší. Ha, vyhral som nový šerif. Ježiš. Kokos, je toto možné? Samo, ty čo? Čo tu nám skládaš? Poďme, matiku. No.